Pred dvoma týždňami sme vás informovali o talianskom kňazovi, ktorý priamo počas kázne poprosil svoje ovečky, aby kvôli zdražovaniu prispievali o trošku viac na milodary. Dekan farnosti v Púchove sa zrejme nechal inšpirovať, keďže v liste žiadal od budúcich manželov milodary v podobe svadobnej výslužky. Organistovi, snúbenci alebo nimi poverená osoba odovzdajú 20 eur, fľašu alkoholu a krabicu svadobných zákuskov pred samotným obradom. Kostolníčke by mali odovzdať 15 eur, fľašu a tiež dáke zákusky stojí v tom liste, ktorý odovzdáva kňaz snúbencom pred sobášom. Kňaz na kritiku reagoval nasledovne. To sú milodary. To je dobrovoľný príspevok. Snúbenci sa ma pýtajú, či majú niečo doniesť. A tak som spísal, čo by mohli, ale nemusia. Ja som si ten list prečítal, to odporúčanie. Naozaj v prvej vete je, že to je dobrovoľný príspevok. A potom celý zvyšok listu je, kedy, komu, kde, ako, koľko. To mi pripomína jedného pána, ktorý bol... Povedal by som vo vyššom veku a žil zaujímavý život, takže si uvedomoval, že to na tom druhom svete nemusí mať práve najľahšie. Tak dostal taký nápad, zašiel za pánom farárom a spýtal sa ho, že pán farár, keby som odkázal všetko, čo mám cirkvi, myslíte si, že by mi to zaručilo miesto v raji? A farár mu hovorí, no tak synu, garantovať nič nemôžem, ale ja si myslím, že skúsiť by si to mal. Myslel, že farári sa venujú len duchovnej potrave, ale tí zodpovední vidím, že majú na mysli aj potraviny. A toto je skôr taká poradenská služba o jedálnom lístku, a nie je bohoslužba. No. Mne už tam nechýbajú také, aké sú sankcie za porušenie. Je to síce dobrovoľné, ale môže sa stať, že nastanú problémy hore. Alebo dole. Podľa mňa... alebo podľa tohto zoznamu je aj organista, aj kostolnička trošku sú už tak zľahka chytení, nie? Tak aby mali čo, hej? Alebo možno aj pán farár sám pije, ja neviem, lebo to je také dosť jasné. Ale v každom prípade je super, že sú tam tie zákusky. Nepijú na lačno. Nie? Ja som sa vydávala v Bratislave a nikto od nás nič nechcel. Ani sme nikdy nikomu nič nedali, teda po tej svadbe. Išli sme na druhý deň na svadobnú cestu do Modry. A bolo tam práve vinobranie a pochválili sme sa tam miestnym, že sme mali deň predtým svadbu. Nuž a dostali sme zákusky, víno, burčiak. Tak z takýchto milodárov sme sa týždeň spametávali, takže milodári radšej nie. Na svadobnú cestu z Bratislavy do Modry, ano. To ste videli kus sveta. Ja som si tiež tento list čítal a musím povedať, že mne tam všetko sedí. Ja si myslím, že tam všetko je úplne v poriadku. Akurát nemali by to chcieť pred obradom. Mm-hmm. To je zásadná chyba, lebo ak je tam fľaša, ja som zažil pár takýchto obradov, lebo som ministroval som za mladá. A stalo sa veľakrát, že tým, že sa to dalo pred obradom, tak napríklad organista, to by som raz bol, sa tak domýlil, že počas svadobného obradu, jak si už teda vymenili prsty, on zrazu spustil, už ma obkľúčili. Zmýlil si to s pohrebom a teraz všetci ostali. A dokonca som zažil aj pri kňazovi, ktorý už bol v takom veľmi dobrom rozmare, že na krste detí na konci povedal, žehnám otcov tohto dieťaťa a...